vstupenky na akciu, o ktorej sa budeme práve v nasledujúcich minútach rozprávať. Takže ceny teraz položím a vy ste zaregistrovali, že akcia má názov Synfest a o ňom sa viac dozviete, ak zostanete s nami a dozviete sa nie odo mňa, ale od mojich dnešných prvých hostí, ktorými sú Ondrej Pešek. Ondrej, dobrý deň, vítajte. Máme aj CCN medzi nami, sympatickú dámu. Sisi, pekný deň a samozrejme je tu s nami aj pán Radomír Remenár. Vítajte, Rado, dobrý deň aj vám. Ďakujeme veľmi pekne v mene našich divákov za lístky. No poďme si teda povedať niečo k tej akcii, keby sme náhodou ešte nestihli zaregistrovať. Čo sa to teda chystá v Bratislave? Takže v Bratislave 20.10., čo je budúci víkend, sobota, sa zrealizuje jedinečný celovečerný festival s názvom Synfest Slovakia 2018. Ide o predstavenie v podstate všetkých syntezátorových kapiel na Slovensku od 80-tych, 90-tych rokov až po súčasnosť. Cieľom je zaprezentovať na tom festivale 30 slovenských kapiel, ktoré sú združené v takom našom, v takej našej komunite Synth Slovakia, ktorú sme vytvorili pred 1,5 rokom. A vlastne tento festival je vyvrcholenie nášho snaženia, prezentácia týchto kapiel, vytváranie priestoru a tak ďalej. Čiže bude sa na čo tešiť. Takýto festival ešte nebol na Slovensku. Áno. Takže bude takže to... je to taký premiérový festival. Určite, áno, ale vy ste spomínali, že to združenie alebo tá organizácia Synth Slovakia existuje už asi dlhšie a práve ona nám venovala tie listky. Takže ďakujeme organizátorovi. A povedzte mi, ako vlastne vznikla myšlienka nejakých takýchto hudobníkov združiť? To začínalo ešte kedysi dávno, keď nejaký vplyv elektronických syntezátorových kapiel zahraničných prišiel na Slovensko v tých 80-tych rokoch. Začali vznikať rôzne amatérske kapely, projekty aj u nás, ktorí sa chceli nejakým spôsobom podobať alebo začať túto sféru fungovať v tej elektronike. To sa postupne rozvíjalo. Nakoniec prišiel taký nápad, že založil som toto združenie. Snažil som sa dať všetkých dohromady a vlastne spraviť takú nejakú retrospektívu tých 30 rokov, kto kedy si hral, kto hrá teraz, pomáhať si jeden druhému, inšpirovať sa, vlastne podporovať túto sféru syntezátorovej hudby, ktorá nebola u nás v tých rokoch až tak dotovaná alebo podporovaná. Bola skôr taký menšinový žáner. Takže vznikla tá organizácia a ako hovorím, ten festival samotný je vyvrcholenie toho nášho snaženia, kde sa všetci zaprezentujeme, ukážeme. Áno. Rado, ja viem, že vy ste v tejto problematike doma ste znali, ale predsa sledujú nás rôzne vekové kategórie, rôzni ľudia. Čo ak náhodou im ten žánr, ja teda pevne verím, že áno, ale čo ak náhodou niekomu veľa toho nehovorí? Približite nám trošku tú syntetizátorovú hudbu teda vôbec, že čo to je za hudobný štýl? Áno. To je asi veľmi ťažké, ale tak laicky možno polopate vysvetli. Takto v tých začiatkoch, vrátim sa naozaj do tých 80-tych rokov, skupina Kraftwerk, legendárna napríklad, Depeche Mode, čo každý pozná, Alphaville, alebo rôzne takéto kapely, začali mať tento vplyv a u nás vznikla tá komunita v tých 80-tych, 90-tych rokoch pod názvom Depešáci. Tam sa schovávali vlastne všetci, ktorí svojím spôsobom inklinovali k týmto elektronickým nejakým zvukom a proste... hudobnému štýlu. Áno. No a postupne sa to nejako profilovalo. Dnes už je to ťažké zadefinovať, lebo tej elektroniky je v hudbe tak veľa, áno, že by bolo veľmi ťažko spraviť jeden festival a iba celovečerný so všetkými. Takže toto bola skôr snaha, ako hovorím, tá retrospektíva, čo sa za tých 30 rokov udialo, ako tie kapely naše fungovali, ako naberali skúsenosti z toho zahraničia, ako fungovali tu. A nedá sa povedať, že by tam boli nejaké slávne mená, alebo že to je nejaký mainstream. Áno, ale možno niektorí sa zaoberajú, tak budú vedieť. Zrelejší fanúšikovia poznajú určite napríklad skupinu Monteroza, ktorá je dosť kultová, známa na Slovensku. The Fashies, ktorí v 90-tych rokoch tiež vydali nejaké oficiálny album a fungovali. Takže je tam aj známe, ale aj menej známe.
o toto myslím, že bude zaujímavejšie. A to je sympatické, že treba dať aj priestor tým menej známym kapelám, pretože ak sú fanúšikovia práve tejto hudobnej základne, tak si prídu na svoje, ale aby sme nerozprávali, len my dva, máme tu aj teda predstaviteľov účinkujúcich, zo strany účinkujúcich, takže predstavte sa vlastne vy, aj možno vaše teda hudobné zoskupenie alebo hudobné teleso trošku bližšie. My sa nazývame formácia Projekt 203, hráme elektropop, taký, nedá sa povedať, že čistý elektropop, je tam viacej hudobných prvkov, žánrov počuť. Áno. Robíme to, čo nás baví a proste budeme to robiť, dokiaľ nás to bude náplňať. Zaujímavý názov, ako ste prišli k takému názvu? Vznikol úplne náhodou, má tu nejaký autor. No, Roman, vlastne povedzte. To vzniklo strašne dávno. Snažil som sa vymyslieť, lebo projekt 203 funguje už asi 20 rokov, ale len do povedov sme sa dostali až teraz. Áno. A rozmýšľal som, ako to nazvať a len tak ma napadlo, že len tak sa volá 203 a už mi to proste ostalo. Čiže nemá to nejakú špecifikáciu, že je 203 alebo niečo? A vlastne som sa vlastne potom aj rozhodol, že treba tú elektropopovú a synthpopovú hudbu nejako dať do povedomia, lebo naozaj v dnešnej dobe ju počuť strašne málo, skoro vôbec. Tak preto aj sme vydali teraz aj nový album a chceme to dostať znova tam, kam elektronická hudba naozaj patrí. Vy ste spomínali, že teda 20 rokov už ste na tej hudobnej scéne, ale to si ešte možno ani nebolo na svete pomaly. Áno, ja som bol dlho sám a potom som zistil, že naozaj, že potrebujem tam nejaký silný spev a hľadal som spevačku a našiel si som našiel Sisi. Dobre, a keď si približme, alebo si teda teba poprosíme ten spev a normálne sú to klasické texty, skladby, ktoré majú svoje strofy, refrény, alebo je to skôr len naozaj také niečo vo forme vokálov. A aké sú najčastejšie tie skladby? Skladby sú písané v slovenčine, je to teda skôr taký lyrický text. Možno by niekto povedal melancholické, ale máme tam teda rôzne akože nálady, dajú sa teda z nich vycítiť. Väčšinou teda naše skladby sú otextované, takže... To je super, takže to sa tešíme a hlavne teda, že je to v slovenčine. Môžete sa ináč v rámci odpovede aj doplňať. Ešte sa trošku pristavím, pritom by ste hovorili, že urobíme radosť možno takým, že zrelším, alebo ja hovorím, že takým caťročným, lebo môže byť aj 30, aj 40, aj všelijako. Ale vidím, že teda aj mladých ľudí fascinuje tento žáner. Čiže je to možno také, že univerzálneho diváka, univerzálneho poslucháča sa snažíte uchopiť? Toto je práve taký nový vzácny fenomén, že istým spôsobom tá stará scéna nejakým spôsobom zaniká, alebo niektoré kapely už dávno nehrajú, alebo hrajú minimálne, ale nová generácia začína objavovať práve tieto syntezátory ako niečo nové, hej. Staré analogové syntezátory, ktoré dávno vypadli z módy, sú dnes tým najväčším hitom. A mladí ľudia inklinujú k takýmto zvukom a začínajú aj dokonca tvoriť takúto hudbu. Takže je to aj určité prepojenie, že tých 30 rokov syntezátorovej scény na Slovensku sa spája a dáva nejakú nádej alebo nejaký vzor alebo inšpiráciu pre tých mladých. To je jeden z tých bodov, ktoré chceme, aby boli splnené. Aj vyzdvihnuté určite. Áno. Ondrej, vy ste spomínali, že dlhé roky ste fungovali ako sám, ako hudobník, pretože keď si predstavíme tú hudbu, tak tam takisto vo veľkej miere používate možno zmeny zvukov, viaceré nástroje, počítače a tak ďalej. Ale sú tam aj, alebo máte už teraz klasické také, že kapelové zoskupenie, alebo stále je to o dvojiciach, o trojiciach, že väčšinou si vystačia tí hudobníci, stačí, že to dobre namixujú, namiešajú a počujú? No, v dnešnej technológii modernej naozaj vám môžete byť naozaj sám. Sám, áno, sám hráč. Áno, a vlastne všetky tie nástroje od basy cez bicie sa dajú pekne ako nahrať sami a potom to postupne všetko zmixovať. Tá hudba elektronická má neuveriteľné možnosti. Je to vlastne neobmedzené. Tá hudba nemá žiadne hranice, čo týka tvorby, ale žiadne. Hej, čiže to je na tomto skvelé, že človek môže naozaj
zložiť sám aj skladbu s 20 s nejakými nástrojmi. Mm-hmm. Normálne by potreboval nejakých hudobníkov, tak si to človek môže spraviť sám. Aj tvoríte hudbu? Áno. Dobre, a je to vždy teda ako v klasickej možno pesničke, že je tam nejaký leitmotív, nejaký hlavný motív, alebo najskôr máte takéto niečo rytmické, ku čomu sa postupne pridávajú iné nástroje, ktoré by sa vám tam hodili a ktoré ladia práve s tým motivom, alebo ako sa to rodí? Mňa to zaujíma. Ono to tak aj vždy je to tak, že dal by som povedal, že ako sa vyspím, vstanem a vždy si k tomu sadnem a niekedy je prvý text, niekedy samozrejme sú prvé tie basové linky. Mm-hmm. My radi vlastne do hudby dávame zvuky živých nástrojov, ako nejaké husle, gitary, čiže je to vlastne, není to čistý nejaký synth alebo elektro, je tam aj počuť tie živé nástroje. Mm-hmm. A postupne takto vzniká tá hudba. Pravím, nemá to vôbec žiadne obmedzenie. Áno. Možno takí diváci, ktorí prídu poprvýkrát na takéto podujatie, budú zaskočení, že teda dvaja hudobníci a celý orchester bude na pódium, ako počuť. Ale samozrejme, že sa to dá nejakým spôsobom poskladať. A v tom je tá hudba taká multi, možno zaujímavá aj na počúvanie. Aj určite, ale myslím si, že je to je taká aj žena. Pohyb celkom fajn hudba, ktorá má teda aj rytmus, že na, ktorú si budú určite aspoň teda s nohami do taktu pobuchávať. Určite áno. Áno, len práve aj to je zaujímavé, že týchto 30 kapiel, ktoré prezentujeme, sú síce rovnaký alebo podobný štýl, ale každá hrá svoj spôsob, svoj prejav. Áno. Čiže sú tam také odlišnosti? Niekto má scénický prejav, hej, niekto má rytmický. Čiže aj v tom je to také dosť veľké spektrum. Väčšina z týchto kapiel bude proste prezentovaná formou moderovaných videoklipov, ale niektoré budú aj naživo, čo je vlastne projekt 203, ale budú tam aj ďalšie kapely naživo, si keby mohla povedať. No. Áno, my otvárame vystúpenie o 6:00 večer. Po nás nastupuje kapela Coriolis. Mm-hmm. To sú súrodenci z Nitry, Nikol a Tomáš Hodrovi. Po nich pôjde osobný projekt MFLS Albina Nemca zo Žiliny. Po nich nastúpia The Silence, chalani Miloš Malovec z Trnavy a Miroslav Hrnčár z Trenčína. No a po týchto kapelách vystúpi kapela The Fashies, ktorá mala 25-ročnú prestávku. Predstavte si. A teraz vlastne prichádza s novým zvukom, takže aj takúto kapelku si budete môcť tam vypočuť. Čiže to bude taký comeback možno? Comeback, áno. A nakoniec ako headliner tam bude kapelka Monterosa. Uh-huh, na to sa určite veľmi tešíte. A tešíte sa aj z toho, že sa stretnete viacerí, teda naozaj by som povedala, že veľká tlúpa tých hudobníkov, ktorí ste fascinovaní práve týmto hudobným žánrom. Je to aj o vzájomnej možno inšpirácii, o tom, čo kto má nové, kam sa posunul, aké novinky teraz uplatňuje v rámci svojich skladieb a tak ďalej. Čiže tešíte sa aj na to? Určite áno. Lebo vy sa vzájomne teda poznáte aj vďaka združeniu, predpokladám, že to nie je jediná akcia, kedy sa teda môžete stretnúť? Áno, samozrejme. Áno, ďakujem tu na Radovi sme sa vlastne všetci spoznali. Vlastne sme nikoho nepoznal a vďaka Radovi, ktorý nás vlastne všetkých dal nejako dohromady, takže sme sa aj spoznali. Áno. Takže to je také milé, už je to také aj priateľská väzba určite, že je to naozaj teda aj o tom kamarátstve, Rado, ale vy ste spomínali, že 30 kapiel, ak som to dobre zaregistrovala. Fúha, takže to bude čo normálne, že by som povedala, že hudobný maratón? To je, dá sa povedať? Dobre ste poznamenali, že stretneme sa všetci, tých 30 kapiel je asi 50 ľudí, konkrétnych fyzických ľudí, ktorí tam budú, čiže to sú tí autori, hudobníci, speváci. Už len to je zaujímavé sa stretnúť spolu, hej? Maratón, ako som povedal, že nie je možné za jeden večer spraviť všetko naživo, preto sme volili tú formu tých videoklipov, kde bude väčšina tých kapiel, niektoré naživo. Takže takýmto spôsobom to odprezentujeme, ale to nie je všetko. Toto je to gro festivalu. Ide o to, že chceli sme to spraviť aj s nejakými atraktívnymi nejakými eventami, alebo čo sa tam udeje. Začíname už o druhej, čiže 20.10.2018 o druhej v ateliéri Babylon. Uh-huh. O tej druhej začínajú výstava obrazov Vladimír Nájc, takzvaný Vladis, vystupuje pod menom Vladis, ktorý bude prezentovať svoje diela, hlavne také Depeche Mode, vlastne v tom štýle. Súčasne s touto výstavou bude výstava syntezátorov,
Čiže niektorí, napríklad odborník na syntezátory Ivan Hirlander, ktorého pozná vlastne celé Slovensko, je najväčší odborník na historické syntezátory, na moderné, na technológiu, na opravy. Takže tento prijal pozvanie a bude robiť takého kurátora tej výstavy a bude prezentovať niektoré syntezátory sa tam budú dať vyskúšať a hlavne tie, čo sa budú vyhrávať v tombole. Aha, čiže áno. Ktorá bude veľmi zaujímavá, keďže ide o ďalšia veľmi hodnotné. Áno, syntezátory. No a okrem toho, týchto našich kapiel vlastne naše pozvanie prijal aj nemecký hudobný host. To je ten špeciálny host, áno. To som sa teším, že ste sa toho dotkli. To je veľmi špeciálny host, Wolfgang Flür, s projektom Musiksoldat. Je to bývalý člen skupiny Kraftwerk, tej legendárnej skupiny Kraftwerk, ktorá vlastne bola nejakým pionierom, priekopníkom elektronickej hudby vôbec celosvetové. A mimochodom, teraz je skupina Kraftwerk navrhnutá, nominovaná do rock'n'rollovej Siene slávy 2019. No super. V tej pôvodnej zostave, kde hral aj ten Wolfgang Flür, takže z hodov okolností je to viac ako symbolické, že on nás príde podporiť a navštíviť, že nájdeme tie začiatky toho nášho syntu a budeme sa ho snažiť nejako posunúť ďalej. Okrem neho ešte prijal pozvanie jeho hudobný spolupracovník a vlastne predkapela. To je Peter Dougal z Veľkej Británie. No. No a to ešte nie je všetko. Potom vylosujeme to tombolu a okolo polnoci do rána začína synth-pop, Depeche Mode a electro afterparty. Áno, mega party. Áno, s DJmi, DJ Škody, DJ Martens, DJ Diablo. Áno. Takže od tej druhej až do rána je nepretržite proste niečo sa dá zažiť. Áno, takže to bude naozaj o zážitko, o tom, aby človek mal dobrú náladu a áno, určite kopec energie, pretože ju bude potrebovať. Skutočne to bude naozaj maratón niekoľkohodinový fantastickej hudby, zaujímavých kapiel, vystúpení, ale teda aj mega party, ktorú sme spomínali ako na záver. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, držím palce, nech sa vám všetko vydarí. Ešte raz dávam do pozornosti sobotu 20. októbra od 14. hodine v ateliéri Babylon. Ak ste zvedaví, čo sa tam bude diať, tak určite si nájdete čas a poprípade, ak chcete byť odmenení, tak nám mailujte, pretože máme 8 stupeniek, čiže 4 páry určite odmeníme vďaka Synth Slovakia, ktorí nám venovali lístky. Takže držíme palce, nech sa to vydarí. Ďakujem. Nech to nie je iba jeden festival, ale nech to je taký, že nultý ročník alebo prvý ročník a nech sa o tom môžeme každý rok rozprávať a pozývať znova ďalších a ďalších účastníkov. Ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujem. A my budeme pokračovať v našom relaxovaní a v piatkovom relaxe, ale až po pesničke.